nedávno z trhu zážitok. Nemáte koronavírus? Nemám, ale za 3 dní to ženiem. Dokonca Simon. Už nás vyzvali, že nemáme veľmi panikári, že už je na ceste. Už je na ceste čo? COVID-20 a COVID-20 Pro. Profesionál. Zo všetkého si robíme žarty. Toto je zábavný program. Ho! Ale to, vieš, že... kedy chodí humor spať? Kedy? Neskoro večer. Čo toto je? By nemal počuť dotyčný. To povedal Šoko. Ja to iba po ňom opakujem. Á, už máš Šoko problém. No, to je tak. Počkaj.